Ja som Mišek a tu dneska vítam taký videjku, ktoré natáčam už neviem po koľký krát, lebo buď sa to neuložilo, alebo spadol internet, no a tým pádom, že hral som na multiplayery a tam nie, tak som sa vyberal. Toto je rovno si vyberieme už aj. Aha. Tak toto bude teda problém. Dúfam, že sa môžem aspoň vyspať, lebo... nemôžem. A nemôžem si ani... Pekné! Nemôžem si... What? What the book? Dúfam, že to... No. Čiže ja si dám takto okrkuž na jazdu a dúfam, že sa aspoň... Tak. Dúfam, že sa aspoň trochu unavím a tým pádom, že nehrám multiplayer, tak je to aj tá výhoda, že... Že vlastne je to simulované aj, čo sa týka aut. Aha. Počkaj, to asi neviem nastavené, toto. Mám 5, ale mám. Diagnostika. Aha. Volvo. Dobre, čiže mám toto vlastne konfigurácie a... Toto je už R6-kový motor, ktorý by mal mať asi lepšie emisie. To z toho vyplýva. Potrebujem nutne našetriť. takých 20 tisíc. No a dneska som sa podielal na veci. Dneska to hádam aj zverejním. Toto bolo je to super. Keď nik... To... Ale... To mohol byť taký pekný záber. No čiže ja si dám takto okrkužnú jazdu a... A super, lebo na multiplayery nám to neplynulo asi. Neviem, super, mám nastavený tempomat, lebo na druhom určite, kde som takmer miliardár. Tam to nemá nastavené a tam vlastne jazdím už. Prechádza na iný štýl jazdy proste, keď... No super, 50 bonusových bodov, why not? Chcel som vydať už aj Atos, konečne. Mám Lerigo. Akože existuje kreknuté verzie, ale... Díky.
Alebo potom, keď nie je takto, tak... Tak aby by sa vlastne... Nech sa... Nemalo. Tak... Super, to je radar. Páči sa mi celkom zrýchlenie. Že je také... Ako by som to povedal. Proste, že zrýchlenie je dobré. Dobrá akcelerácia a je dobrý výkon motora, čiže všetko OK. Kebyže mám G29, tak ešte by to bolo lepšie. No čo, smerovka. Teraz to rozvolíme. Tak to som mal docela už hovorím po česky. Však keď väčšina stránok alebo ani ešte lajčky sú po česky a po slovensky ešte nie sú. Tak, no. Ja som videl, že tam niečo je. Počkaj, nastavenie. Ovládanie ja... Ešte diagnostika. 4. O, to si nedáme upraví. No, 9% to je. Dúfam, že nebude liať. Akože vod? Odkedy sa nedá spať v garáži? A vo vlastnej. Toľko točím tým volantom, že až... Že keby ja som... V reálu, le... Lule, reál, ten reál, le, školu nechcem pliesť do toho, aj tak zajtra sa neučím. Dneska je voľno, čiže dneska je nedela. Co logicky. Akože toto ma už vážne nahnevalo. Budapešť. Tam som už bol, aj v Ostrave, Brno, viem, Brno. Dáme si do Viedne, no čo už. Všetko sme boli, ale aj tak do Budapešti, ale ja si dám do Viedne, tam má... Aha. OK, tak... Tak si dáme znova do Budapešti, no čo už... Čiže na chvíľku tu... Čiže na chvíľku to tu pauzním a hneď som späť. Čiže ja som späť trošku. Ja tam mám Brno, čiže čo je trochu nevýhoda. Vonkajšie lovo. Počkaj, že či sa to spustilo. Áno, spustilo.
Добре, так. Сейчас останете раз. А, супер. Čiže možno sa vyrhnú na tom, budeme musieť dodržovať rýchlostné limity. No čo už? Kde je to kratšie? Aha, ja idem do LKV Brno. Sto dvadsať a tady je to. OK, čiže je to rýchlejšie, tak... Tak ideme, tady je to. Kurakník! No. Dúfam, že to dneska ešte stihnem zeditovať a vydať. Čiže tým pádom dneska by malo byť dve videá. A nie, to vydáme zajtra. Toto bude zajtra, čiže veľmi staré ani nie. Predtým tie videá som mal pretočené, čiže to za chvíľku bude rok, čo som ich pretáčal, čiže to akože zase také staré videá, že až. Ale neskôr, ak som ich upravil, neviem prečo. Aj kebyže tu nie sú tieto. Počkaj, to mi akože nedošlo, mohol som hrať na multiplayery. Aj, aj, čo mám to za mozog? No čo už, volám tam... fuj. Počkaj, že nakoľko mám zvuk? Alebo sa mi to zdá... No jasné. No aj preto. Ma akože nahneval. To vážne! To je akože zákon schválnosti. Aj tak som rýchlejší. Aspoň mám rýchlejší. Lepšiu akceleráciu. No. 50-ka to bude, 90-ka, super. Aj, tady to som stejka kou nešiel. Aj, čo stále? No. Počkej, toto nie je nižšie. To môže. Ináč, pridali to. To je taká poslednú modrite, ak som... No, ešte som to asi neuverkil, len na streame. Že... Vlastne rýchlosť, keď prekračíte, tak vám červená. Čiže je to vlastne tak, podľa čoho sa riadi toto. Systém, čiže podľa toho by som sa riadil. No. Bol pekne jazdím. 90-ka stále. No. Môžem si vypnem aj... No, omezovačne vypnem. Jaj,
Úplne nič nerobím. Akože mohol by si pohnúť autobus. No. Akože ešte 15 kilometrov, to je dosť. Ideme. Za toto by akože pokuta nemala byť. Proste predbiehanie je normálne. Ale, no. No, 783. No tak 790 km sme už nabehali s týmto tátošom kamionom. A úplne cítim, ako je teplý notebook, ale... No. To je teplo na dreve. No ja to dosť počuť. Teraz som nadvihol. To je zlohavé ísť. A ide kostrailis, či aké. A dneska neviem, prečo som povedal Iveko. No dobre. Fú, tak to sme tomu za chvíľku, to je dobrá správa. Tak to na to dielo bude fú, pekne vlohy. Niečo to náhodou na dva razy, ale to nie. Čo som povedal? No. Počkať. To musí byť pekná fotečka. Fej. Škoda, že to nefunguje. A? Však to vyzeralo ako UFO. Však to vyzerá ako UFO. No, dlho. Tak to mi to pripadá blbo. Tak toto vyzerá dobre. Čo? Máme fotku aj na náhľad. Super. No. Možno by vyrenderujeme do 4K, čo by bola blbosť. Fia, ale 100 vodov bonusový. Akože rendrovať do 4K fotka. To znie už ako blbosť. No. A už vidím checkpoint, to je dobré znamenie. Aha, však aj toto je už dobré znamenie. Ešte som na to vstúpil proste. 90 kol som jazdil doteraz. Čo je nejaký posledný mesiac alebo pol mesiac? Fú, tak to bolo. Čo som vám pozakal, no? Tak, vecou, čo som mal za 5 minút, no za 10, lebo som tu akás pokazil, za 10 minút hotových, tak to som hľadal dosť dlho. No.
Dobre. Teda... Začať prepravu, why not? Ja som blbec. Ja to máme fotku na náhľad. A už toho som nemal, čiže... To mám vlastne zajedlo. On... Dúfam, že to nejde do tramery. Super, práva tradeux. Aha. No, tak jo. Keďže je to vonkajšie dlažba je krehká, takže by to mohlo byť niečím opatrené, len... Dúfam, že to aj je, lebo zase... Moje krutké brzdenie až nie je natoľko bezpečné. A lagy. Cítim. A už nie sú, zase na nejšiu kvalitu. To ani dávať nebudem, a to som nechcel. No. Aký je dobrý ten pomat. Niekedy je mozog fakt... No, tak v novinách ste počuli, že už vymysleli software alebo proste program. Ktorý viem poraziť majstera nejaké čínskej hre, čiže... No, ale zase v šachu to je otázne. No, možno, že aj v šachu, ale... Aj tak mozog je na nezaplatenie, lebo to, čo dokáže program, tak žiadny taký ešte robot neexistuje, proste, že plynulá. No, to je taký svet techniky. Tento je dosť múdry a ďakujeme. Neďakuj, 3,50. 61 kg. Oj. Ospravedlňujem sa. Búho. No, tak toto bude. Dve hodiny. Ináč, jedna hodina v hre sa rovná približne 5 minút. Pri priemernej rýchlosti okolo 70 km za hodinu. No, môže byť tak nejak 70, lebo... Na začiatku, keď som hrával, no úplne na môj prvom uši, tak... Tak... Proste som mal toto. Jaká to bola? Neviem, už ani. No, aké to ide. Do Vroclavu. No, blbá spierovky. Ideme 90, kašlom na to. Konečne som sa rozbehol. No tak približne pri tej 90-ke to bude také. No, okolo tých 5 minút. No samozrejme, že keď idete 100 km... Bo ako to pomaluje. A asi nevláze. Ou. Tak na toto prepínam, takýto režim, proste, ja sa spolíham do kopca na manuál, lebo niekedy to tak úplne blbo prehodí, sú 5,88.
Да, он не особо приходил. No, tak úplne ideálne som vyšiel z automatu. Možno podľa mňa, no. Tak si nejaká si dáme, že koľko to bude streamy. To sme za chvíľu už v Prahe. Ako to je rýchlo od Buda. Teraz ideme takmer na maximum. Predtým sme išli o 1 km menej. A ja si prehým. Žilečku? By som si dal. Vyšiel som to hádam horšie. Ale možno, že by sa na to vyšiel takisto. To sa nie je doprekalné, lebo... No. Nie sa dva. To je. Hop. 87. 85 kilometrov. Nejaké meškanie, teda minútové, ale to sa všetko dobehne. Pekná času ani vys... No, to je blbé, že ono ťa neťahá. Ale mne je to blbé, len neviem ani ako... No, to by mohlo tak fungovať, si podradíme. Ťažký život kamionistu. Ináč, v American Truck Simulator, ktorý dali... Kenworth videos. Počkaj, to je už story update. Neviem. Musím sa kúknúť nejaké novinky. Keď bude update, tak si ho stiahnem, no. No čo už. No. Super. 101, 102, 103. Teraz mám na plyne nohu. Nohu na pedáli plynovom. Z toho dôvodu. Teraz mi to pekne, ale... Tak ak by mi to mal vlastne automaticky zabiere, no... Nehodí. Super, za chvíľu to tam. Plus minus krát deleno je rovná sa... Neviem čo, ja neviem jazdiť. Áno. Ja som tak čo. Tak to budem mať 1000 kilometrov. Práve v tomto momente. Som si to uložil. Neviem, čo dám ako ešte. Či to, alebo to, proste. No, proste 1000 km, to je to nejaké okrúhle číslo. No, už sa blížime do Prahy. Do mesta vlastne. No, čo už vidíme, že končí diaľnica. V Prahe tuším, že som ešte ani nebol. Dobre, nevadí.
tu môžem spomaliť. A tu už určite. No. Tak. Na chvíľku som si to zrešil, aby som videl. Počkať chvíľku. Ale to nezoberiem, tak? Ja to zoberiem. Tady je to, aby sme uvierili nejaký hod. A vlastne ja sa tam môžem otočiť, no. To bude výhodnejšie asi. Fú, tak toto bude. Ou. Baterka. Pekne otočené. Raz som hral na streame s Onyxusom a to bolo hrozné. Hral na multiplayer. On nevidel nacúvať. Akože to v pohode, lebo veľa ľudí čo to hranili. Väčšinou používa automatické prekrovanie. A používam, keď som napríklad nechce prekrovať. No. A áno, nedržme to v pruhu, lebo to sa vlastne nedá. No. 80 kafia, však toto je vlastne teda ako jaký obchvat. No, môžete vidieť. Vlastne na multiplayeri teda. Ešte že ma... Pekne, opatrne. Super. Tinker and isn't one bottle. Super achievement. Super. Nový level level. Ven 3. Si zoberieme veľkú vzdialenosť. Čo už budeme mať viacej... Nový e-mail. A nové vylepšenie. Aha. Namerk teda si to isté. To isté. Fú, nový motor. Veko. E-mail. Vajzum. Čiže vlastne celý e-mail bol od banky a vlastne cieľom e-mailu je vlastne nám pomôže s rozbehnutím. No a... To ale poviem, že majú robiť toto a spravia. A čo ten stres a to všetko, to napätie prenáša? Tak dokončím. Už končí. Tak dohodnú. Tak na tom vypul, na to čo nie, čo sa mi jaká stalo. Majko, vidíš teda? Natáča. Koľko ešte, 10 minút? Ani to nie, máš minútu na dokončenie. Nechcem prísť na červenú, musíme dodržovať. To sa nesadka, to sa bolo ako... Nejak mohol pokaziť, alebo čo? Máme telefón.
Sa mi nepáči. Aha, svieti to. Najskôr si asi kúpime garáž. Ou, to bolo tesné. Neviem, proste je tu 80-ka, tak využijem 80-ku, proste nemôžeme dostať pokutu. Tak samozrejme, ja idem 90, no. Na čo by som šetril rýchlosť? Počkať? Toto je tu nová časť, ktorá je pridaná. Z updateu, áno. To je pridané. V update teraz bolo. Fú, tak to som teda dozvol nebol v prahe. To bolo tesné, už som presne, aha. Už končím. Čiže. Okay. OK, čiže to by bolo dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Áno, zanechajte like, prípadne odber, ak ešte nemáte. A my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Čiže, áno. Čiže, do svidania. Áno. Čiže, do svidania.